Posledný krát, keď som bola v Hebe, tak som si tam kúpila tento tonujúci krém, tak ho poďme vyskúšať. Ja ani neviem, aký je to odtieň, lebo proste... Ale viem, že tam je SPF 40. Mám už séra, všetko možné. Nedala som si teda krém. To je japonská kozmetika. Také prťavé. Lacné to nie je. A nepamätám si už, koľko to stalo. Myslím, že to bude príliš bledé. Ani neviem, či tam mali viacero odtieňov. Myslím, že nie. OK, tak to som si myslela, že bude tónovať do nejakej farby. Netónuje to nijak. Som myslela, že sa to naozaj zmení, že to zmení farbu. Veď vieme, aké sú tónujúce krémy. Odtieň aspoň trošku. Myslím, že akurát ma to vybielilo. No nič, bude to drahý krém z SPF. Ale má to fajnovú konzistenciu ako mliečko. Určite je ten krém využiteľný, ale čakala som, že bude tónovať. Že nebudem potrebovať použiť make-up. Takže jediné, čo sa udialo na mojej pleti je, že mi to zaliezlo do porov. Sledujte môj nos. Zvýraznilo to každý jeden por. Že base cover a buď tomu zle rozumiem, alebo nechápem. Tonizujúci podkladová péče pro suchou pleť pro dlouhotrvající sviežest a hydrataci s ochranným faktorem SPF 40. Zjednodušte si péči o pleť. Víceúčelové řešení sloužící jako tonikum, esence, emulze, krém, UV ochrana a podklad pod make-up. Takže ja som tomu rozumela trošku ináč. Takže to je ako tonikum, hej, a nie ako, že tónuje pleť. A asi som si toho dala viac. Jedna perla na celý ksicht. A ja som si pod to už dala som si 2 séra, aj tonikum. Takže no, teraz som to asi preplácala. Ja mám pocit, že to má ešte aj zmatňujúci efekt. Na to, že to je na suchú pokožku, je to zvláštne, ale mám pocit, že... Lebo som bola taká krásne leskla a teraz už som ešte stále, no ale menej. Dobre, takže som si to neprečítala predtým a ako debil som zrobila faux pas. No, dobre, takže to je viacúčelový krém a nie make-up. A nie náhrada make-upu. To som celá ja. Hlavne, že milujem čítať, ale návody a takéto infošky ja nikdy nečítam. Až potom.